Priatelia, prajem príjemnú nedeľu. Nachádzame sa v Kysuckom Novom Meste, kde sme sa stretli so zástupcami občanov, verejnej správy, ale aj poslancov Kysuckého Nového Mesta. Za nami, ako vidíte, je spaľovňa, ktorá je teraz veľkou témou pre občanov, ktorí tu žijú, lebo sa má rozšíriť a má to mať neblahý vplyv alebo negatívny vplyv na život občanov. Je vedľa nás hneď škola, z druhej strany sú sídliska a podobne. Dozvedíme sa zaujímavé informácie o vyhrážkach petičnému výboru, proste o likvidácii nepohodlných ľudí, o porušeniach zákona, o ktorých vás budeme informovať v najbližšom videu, kde dostaneme podklady, aby sme ich mali úplne overené. Ja by som ešte poprosil pani doktorku, keby ona povedala svoj názor, je rodáčka Kúsok, ako to vníma ona. No, na mňa sa obrátili členovia petičného výboru, pretože nikto sa ich akoby neujal, boli také siroty. No a ja som potom oslovila Republiku a teda pána Suju, lebo viem, že sa venuje týmto problémom životného prostredia, aby sme jednoducho proste dali o tom vedieť, že čo sa tu deje na Kysuciach. Viete, lebo tu sa traduje výrok československého prezidenta, kedysi Novotného, ktorý povedal, že Kysuce zalesniť. No tak Kysučania boli na to veľmi urazení, ale myslím si, že z pohľadu toho, čo robí súčasný minister životného prostredia, ktorý neprimerane teda reagoval na tú petičnú akciu a vôbec na odpor, ktorý prejavujú občania, tak by som ešte povedala, že potom zlatý Novotný, lebo súčasní predstavitelia chcú Kysuce asi dôkladne zasmradiť veľmi nebezpečným odpadom, aj biologickým odpadom z nemocníc a podobne. Čiže som veľmi rada, že dnešné stretnutie tak prebehlo úspešne, že sme tých ľudí trošku posilnili na duchu a že teda sa tejto téme budeme aj ďalej spoločne venovať. Ja ďakujem za spoluprácu a chcel by som ešte doplniť, že jedná sa tu o minimálne 3 ministerstvá, ktorí by mali zodpovedať niekoľko otázok, a to je ministerstvo zdravotníctva, ministerstvo životného prostredia a hlavne ministerstvo vnútra, ktoré orgány priamo vydávajú povolenia. Ale ako som povedal, budeme vás informovať ďalej, tak zatiaľ prajem príjemný zvyšok nedele a dovidenia. Ďakujem.